fenoménu, ktorý považujem za viac než príznakový pre povahu súčasného vizuálneho umenia nielen na Slovensku. Je ním paradoxne vymedzený pojem verejné súkromie a jeho špecifikácia v okruhu tvorby viacerých signifikantných autorov je celkom solidárnych diel súčasného umenia. Téma sa sústreďuje okolo rovnako problematického, na teraz pomerne nedostatočne definovaného vymedzenia ako neokonceptuálneho umenia, ako nosnej línie aktuálneho umenia približne od polovice 90. rokov. Moje úvahy nepredkladám ako hotové či uzatvorené, skôr naopak sú nasmerované k ďalšej diskusii či polemike. Budem sa zaoberať predovšetkým pozorovaním a analýzou zvláštneho vzťahu medzi vizuálnou a ideovou bázou umenia, kedy je téma, v tomto prípade kľúčová kategória verejného súkromia, natoľko dominantná, že priamo motivuje, predurčuje formálne, výrazové i strategické aspekty tohto segmentu súčasného umenia, teda obsah tu zjavne prejudikuje formu a jazyk umenia. Príspevok som rozdelila na 3 časti. Prvá má názov neokonceptualizmus, štýl či stratégia. V kontexte slovenského a v širšom zmysle stredoeurópskeho umenia typ neokonceptuálneho prejavu charakterizuje obdobie 90. rokov, kedy sa s opozdením minimálne jedného decénia za západným vývinom objavujú prvé neokonceptuálne v úvodzovkách formy. Ako opozícia voči paralelne sa rozvíjajúcim neoizmom sa tieto formy postupne koncentrujú a vytvárajú databázu vlastných špecifík. Vo svojej prvej fáze sú diskurzívne chápané predovšetkým ako inštalácie a videoinštalácie, založené najmä teda, alebo najčastejšie na apropriácii, rekontextualizácii a tiež stimulácii rôznych typov ready-made, a to opäť najmä teda i videovom vzťahu k kultúrnym a sociopolitickým aspektom súčasného nie len vyhránenie postsocialistického sveta. Už z tejto komprimovanej definície, ktorá dovolím si poznamenať, nebola doteraz podrobená spätnému pohľadu a je teda v slovenskom prostredí aj naďalej východisková, sú evidentné snahy uchopiť neokonceptualizmus ako štýl, teda čosi, čo možno na základe totožných vizuálno-ideových propozícií či znakov jednoducho zastrešiť jedným súhrnným pojmom. Vzhľadom na časový odstup, z ktorého možno dnes na neokonceptualizmus nazerať voľnejšie, ako aj to, že táto tendencia ešte stále nedoznela a na Slovensku aj v súčasnosti predstavuje jednu z dominantných tendencií, dominantných smerov, najmä strednej a mladej generácie, je potrebné pokúsiť sa o revíziu pôvodného, ešte akoby neistého uvažovania, a to práve na báze negatívneho vymedzenia, tak povediať, štýlovosti neokonceptualizmu. Okrem uvedených znakov je táto tendencia charakterizovaná aj tzv. Chladnou estetikou, akoby paušálnym dizajnovaním formy ergo objektov inštalácií, videoinštalácií a podobne, ktoré v konečnom dôsledku neprináša tradične očakávaný percepčný zážitok z umenia. Naopak ho a priori a snáď až programovo neutralizuje a teda vlastne vylúčuje z hry. Na druhej strane, a to je celkom paradoxné, ak v tomto zmysle porovnáme neokonceptualizmus s tým pôvodným, tak povedať, čistým konceptualizmom 60. rokov ako špecifikum aktuálneho trendu, na povrch vystúpi práve jeho návrat k forme vizualite umenia, zacielenej tu predovšetkým na komunikáciu, či dokonca alebo aj sociálnu participáciu diváka na umeleckom diele. Všetko toto
sedimentované myslenie vo svojej podstate smeruje k vnímaniu neokonceptualizmu ako do istej miery vyhraneného štýlu. Hľadanie opory vo sfére formy a materiality umenia však paradoxne nepomáha teórii umenia a estetike, ktoré sa ocitajú, ako to výstižne pomenoval už v titule svojej knihy Vlastimil Zuzka, na križovatke humanitných disciplín. Kým konceptualizmus stáva z pohľadu estetiky svoj typus práve na dematerializácii a radikálnom oslobodení sa od akýchkoľvek zobrazujúcich i výrazových prostriedkov, pričom takmer bezvýznamnou alebo prioritnou komunikačnou bázou sa mu stal jazyk, respektíve text ako číra esencia zmyslu. Neokonceptualizmus možno chápať ako ohlas či ozvenu 60. rokov len do tej miery, kedy sledujeme jeho ideovú podstatu ako východiskovú a typickú črtu. Aj aktuálna výtvarná prax ukazuje, že mediálne, štýlové, skrátka výtvarné hranice neokonceptualizmu nie sú samotným umením nijak definované a dokonca sa domnievam, že ako také v tomto prípade celkom absentujú. Pojmom neokonceptuálny možno pritom relatívne presne označiť množstvo rôznorodých a dokonca aj vzájomne kontrapozičných výtvarných prejavov od takej tej multimediálnej dizajnovanej inštalácie po zdanlivo tradičnú realistickú maľbu. Konceptualizmus 60. rokov bol z tohto pohľadu oveľa viac štýlom, než je jeho redizajnovaný heterogénny kábel z konca 20. storočia a súčasnosti. Zjednodušene povedané, aj zámerná a vedomá absencia štýlu, v tomto prípade programové odmietnutie a nahradenie textom, môže napokon vyznieť ako štýl. Rozdiel spočíva v tom, že neokonceptuálne dielo nemožno spoľahlivo určiť na základe jeho vonkajších, ergo vizuálnych, tvarových či vzhľadových a ani materiálnych kvalít. Takéto interpretácii spravidla, či sú veľmi zásadné, chýba. Na sekundárnosť a postupne až úplnú nespoľahlivosť materiality umenia sme pritom permanentne upozorňovaní minimálne očiach dadaizmu a hlavne jeho popredného predstaviteľa Marcela Duchampa. V nadväznosti na jeho akt či gesto, ktoré poznáme ako fontánu z roku 1917, neskôr konceptuálne umenie prejavilo vôľu opäť zareagovať a vzdialiť sa od umenia k filozofii či dokonca vede. Do tretice konceptuálny diskurs, založený zhodne na negácii estetickej bázy umenia, vyústil do neokonceptualizmu, ktorého matéria sa však zjavne odvíja od stratégie uchopenia témy, než z jej vlastnej, autonómnej či esenciálnej povahy, ktorá inak vytvára základný predpoklad štýlu. Práve ono, tak povedať, znásilňovanie umenia kategóriou jeho vlastnej umeleckosti, zakorenené ešte v modernistických koncepciách i praxi umenia, stavia bariéru neporozumenia a bohužiaľ aj častého zlyhávania vied o umení a kráse. Osobitým problémom sa tu stáva aj oslabená až sublimujúca, vyčerpávajúca, strácajúca sa kategória krásy, viazaná pôvodne na zmyslové pôsobenie umenia, ktorá rovnako nebola prakticky od Duchampa rehabilitovaná či radikálnejšie reinterpretovaná. Jej aplikácia na vrcholné prejavy súčasného umenia je obchádzaná, problematizovaná. Dá sa byť príliš zaťažená estetikou, ktorá však, ako sa ukazuje, je tu generovaná obsahom a kontextom, ako taká nemá esenciálnu povahu, nestojí v popredí tvorby ani natoľko nestimuluje recepciu umenia. Špecifikum a typickosť neokonceptualizmu teda tkvie vo vzťahu medzi vizualitou a ideou umenia, vo vzťahu založenom na vzájomnej podmienenosti,
kde však dominantným a všetko ostatné určujúcim ostáva samotný koncept umenia. Možno predpokladať, že je to práve tento princíp, ktorý súčasná teória umenia pomenúva ako stratégiu. Britský teoretik umenia Tony Godfrey na túto tému píše, priame porovnávanie medzi novým a starým odhalí, že konceptuálne umenie nahradili konceptuálne stratégie alebo skôr taktika. Koniec citátu. Ani on však tieto pojmy ďalej alebo bližšie nedefinuje, neroznáša. Potrebu ich identifikácie možno ilustrovať na príklade, keď môžu byť tieto pojmy chápané prioritne smerom k divákovi, k manipulácii jeho vnímania a chápania umeleckého diela. To je však až konečný efekt. Predchádza mu celkom prirodzene ono strategické uchopenie témy otvorených mantinov súčasnej vizualizácie. Ak by som mala byť ešte konkrétnejšia, neokonceptualizmus je taká metóda tvorby, ktorá nemá napríklad vymedzené vizuálne rámce, ale z obsiahlej databázy vizuality postmediálneho sveta, akým ho nazval Jean Baudrillard, ich vyberá na základe konkrétnych videových zámerov. Vizualita umenia sa tu opäť ukazuje ako čosi druhotné, adaptujúce sa, špecificky v kontexte neokonceptuálnych stratégií, ale zároveň neodmietnuté a využité v komunikácie. Ako najtypickejšou formou tejto stratégie je práve spomínaná metóda apropriácie segmentov vizuality, ako aj ideovej povahy súčasného sveta, vizuality priamo naviazanej k nosnej idei či konceptu umeleckého diela. Pri takomto postupe privlastňovania dochádza v istom zmysle k, tak povediať, zacikleniu alebo zdôrazneniu témy jej vlastnými, hoci aj simulovanými vizuálnymi kvalitami, de facto využitím jej vlastných zbraní. Možno povedať, že tu ide o určité zdvojenie ideí, jednak na úrovni jej vlastnej a potom aj na úrovni strategického utvárania a formy diela. Hlavnou motiváciou tohto zdvojenia sa pritom ukazuje byť túžba neokonceptuálneho umenia opäť komunikovať, sprostredkovať či dokonca sprítomniť svoje idei bez ďalších návodov či objasňujúcich metatextov, ktoré si vyžadovalo práve konceptuálne umenie. Ako cesta k naplneniu týchto ambícií sa ukázal práve návrat k forme, ako aj preferencia určitého okruhu obsahov. Kým konceptualizmus 60. rokov v tej svojej radikálnej vyhranenej podobe bol vo svojich témach prevažne neosobný, skôr filozofický až univerzalistický, neokonceptualizmus možno naopak charakterizovať práve zaujatým konkrétnym, aj regionálnym, každodenným a napokon vo vyhranenej polohe aj privátnym. Druhá časť príspevku má názov Verejné súkromie ako implózia dvoch modelových svetov. Jedným z dominantných a z hľadiska svojej vnútornej kontroverzie aj mimoriadne umelecky príťažlivých ideových okruhov neokonceptualizmu na Slovensku sa postupne stal aj paradoxný pojem témy verejného súkromia, latentne pritom rezonujúc už v období 90. rokov. V kontexte amerického a západoeurópskeho umenia bol prirodzene reflektovaný oveľa skôr, pričom jeho počiatky smerujú k hnutiu teórii a potom aj umeniu feminizmu, v koncentrovanej podobe sa rozvíjajúcim rovnako v 60. rokoch 20. storočia. Túto väzbu na neskôršie výtvarné prejavy vystihuje známe feministické heslo osobné je politické alebo osobné ako politické, ktoré predznamenáva ešte postmoderným čítaním nepoznačený vzťah medzi dvoma archetypálne oddelenými až opozičnými kvalitami nie len sociálnej existencie umenia.
Na Slovensku sa ideová a tiež ikonografická problematika verejného súkromia špecificky objavuje až v slobodnej atmosfére tvorby po novembrovej revolúcii. Úzko súvislí na jednej strane s ambíciami domáceho umenia tak povedať dobehnúť západný vývoj a zaradiť sa k jeho aktuálnym trendom. Na druhej strane je aj prejavom vysporiadania sa s novou situáciou slobody a tiež nastupujúceho kapitalizmu. Na oficiálnu výtvarnú scénu vstupujú mnohé dovtedy marginalizované alebo aj tabuizované smery a témy, z ktorých asi najvýraznejšie s presahom do súčasnosti zarezonovali práve feministické a postfeministické tendencie, neskôr aj queer art, všeobecne však problematika subjektu, identity, tela, telesnosti či individuálnej mytológie. Aj na ikonografickej úrovni umenia tak dochádza k pomerne radikálnej zmene, kedy periférne, minoritné ideové zameranie naberá status poprednej a rešpektovanej súčasti aktuálneho umeleckého diskurzu. Tento pohyb od okrajového k centrálnemu, ktorý je pritom rovnako jednou z typických črt ponovembrovej situácie, pritom možno vnímať ako prirodzenú, priam až nevyhnutnú reakciu na predchádzajúce politikum umenia, vytesňujúce individualizmus a dogmaticky pracujúce naopak s kategóriou kolektívnej a v podstate dehumanizovanej identity. To, čo pomenovalo feministické motto, však bolo ešte výrazom neskoro modernej dištancie súkromného a verejného, s náznakom ich relatívne úzko profilovaného presahu, či presnejšie vzájomnej kontextualizácie, reprezentujúcej tu teda predovšetkým platformu politiky genderu. Michel Foucault v prednáške o iných priestoroch ešte v roku 1967 vyjadril nádej, že tieto autonómne priestory súkromia a verejného života ostanú nedotknuté a že nedôjde k ich zlúčeniu, alebo zničeniu, a teda tzv. Heterotopii. Neskôr ďalší predstavitelia západného postmoderného myslenia a súbežnej teórie umenia hovoria o stieraní či dokonca páde dovtedy oddelených hraníc. Jean Baudrillard tento jav nazýva implóziou, zrútením sa týchto svetov akoby do seba. Hybridný oxymoronický pojem verejné súkromie v tomto zmysle predstavuje efekt postmoderny, vyjadruje novú autonómnu realitu po páde hraníc. Miroslav Petříček v jednom zo svojich posledných textov píše, citujem: Dlouho sme byli zvykli stotožňovať analýzu s rozkladaním na pôvodní složky v ich čistém stavu. Mezi tím sme ale museli zvýť na vědomí, že to, co sa pokoušíme analyzovať, je směs z níž je vše, ktoré vytvořilo, rozpuštěno nevratným spôsobem. Hranice nejsou jasne vymezené, vše veřejné je až příliš osobné a osobné až příliš na očích. Koniec citátu. Zmenenej povahe súkromného a verejného umení, ako aj ich vzájomnému vzťahu, bola nateraz v slovenskom prostredí venovaná pomerne malá pozornosť, ktorú reprezentuje len niekoľko solitárnych kurátorských výstavách, čiastkových textov vychádzajúcich prevažne z katalógu týchto výstavov. Ako kľúčové možno spomenúť koncepciu výstav Public Subject v roku 2000, Privat Pride v roku 2003 a napokon vydarený medzinárodný projekt výstavy Autobus v roku 2006. Od polovice 90. rokov sa pritom objavovali vzhľadom na dobový i miestny špecifický kontext nesporne revolučné výstavy rovnako kurátorského charakteru, ktoré anticipovali čítanie, no ešte stále na dialogickej úrovni tradične vymedzených opozícií. Boli to najmä výstavy fyzicky mentálnych v roku 1995,
interiér versus exteriér v roku 96 a napokon medzi mužom a ženou v roku 97. Aktualizované čítanie tohto fenoménu neskôr do domáceho diskurzu priniesla historička a teoretička Emilia Zora Rusinová, ktorá však pozorujúc absenciu rozdielu medzi súkromným a verejným, na jeho označenie naďalej používa reláciu súkromné versus verejné alebo súkromné lomeno verejné. Pojem verejné súkromie ako by sa snažil postihnúť nový modus, v ktorom sa tieto kategórie kvality, či ako ich nazval Foucault, priestory, do seba vzájomne prepadávajú tak, že ich spätne už nemožno oddeliť. Z hľadiska semantiky jazyka však tento pojem nateraz akcentuje len jednu trasu ich splývania, a to kontamináciu súkromia verejným, jeho pohltenie a miznutie vo chvíli, keď sa stáva verejným. Ukazuje sa, že súčasný jazyk nedisponuje takým aparátom, ktorý by dokázal v plnosti obsiahnuť túto novú ambivalentnú paradigmu umenia a sveta. Zlyháva vlastne typicky postmodernej kombinátorike, ktorá ešte stále by nebola prekročená. Poznanie nového stavu, ktorý teraz nemožno poznať v jazyku, prináša práve problematizovaný segment neokonceptuálneho umenia. Príkladom par excellence je tvorba medzinárodne etablovanej slovenskej výtvarničky Ilony Nemec. Jej diela približne od roku 2000 systematicky a kriticky reflektujú rozpustenú povahu súkromia, ktoré je kontaminované či inak nezvratne narušené mechanizmami verejného. Zároveň na úrovni viacnásobného kódovania významu, ktorý je pre jej práce viac než typický, Nemetová paralelne zachytáva aj nasýtenosť verejného priestoru súkromným, osobným, často až intimným. Na oboch stranách tak dochádza k vyprázdneniu až definitívnej dekonštrukcii. Niekde tu sa rodí nová, hybridná a napokon celkom ambivalentná povaha reality, na ktorú si však ani ja na tomto mieste netrúfam nachádzať eštívnejšie pomenovanie. Nemetová tento fenomén rozpracovala v bohato štrukturovanej škále vizuálnych diel, prevažne z oblasti priestorových médií, inštalácií, možno menovite pripomenúť napríklad veľkorysú realizáciu Československého pavilónu na Benátskom Biennále v roku 2001 inštaláciu Pozvanie na návštevu, tiež objektov, ale aj videá, inklinujúc k neokonceptuálnym stratégiám apropriácie a tiež tvorbe autorských, respektíve simulovaných ready-made. Teraz naozaj len ilustratívne 3 ukážky. V roku 2003 vznikla jej videoperformancia Morning. Zachytáva inscenovanú akciu autorky, ktorej podkladom sa stáva situácia každodenného, relatívne banálneho prežívania rána. Tento zdanlivo triviálny scenár vstávania, nakupovania, čítania pošty a dennej tlače pri raňajkách je podrobený sledovaniu ochránkov, ako aj samotným videozáznamom typu skrytá kamera, ktorá celú akciu dokumentuje. To, že ide o inscenovaný, vopred strategizovaný či fabulovaný koncept diela, nemusí byť tak celkom zrejmé. Presvedčivosť v tomto zmysle autorka dosahuje svojou vlastnou prítomnosťou, zastupujúci predovšetkým rolu ženy, matky, manželky, ochránkyne domova, ako aj ponúknutím autentického domáceho prostredia v tejto hre. Objednaná osobná ochránka na prostredie archetypálneho teritória bezpečia v celej situácii pôsobí kontrapozične. Bezpečie súkromia a pocit ohrozenia tu nemožno jasne odlíšiť. Nemetová v tomto diele radikálnou formou akcie vizualizuje pojem verejné súkromie, v ktorom nie len ruší hranice, ale naznačuje už povahu ambivalentnej situácie po ich páde. Odkazujúc na orwellovský motív sledovania, ako aj estetiku televíznych formátov typu reality show, ktorú si do svojho
kritike hegemónnych aspektov politického, mocenského i mediálneho sveta dnes, často agresívne vystupujúcich na úkor autonómie obyčajného súkromia. Z hľadiska obsahu je odkazu diela odlišný, no stratégiou akcie príbuzný je príklad pertraktovania témy verejného súkromia v rámci tvorby generačne mladšej autorskej dvojice Aneta Monakíša a Lucia Tkáčová. Túto problematiku koncentrovanejšie rozpracovali v roku 2004 až 2006 prevažne v médiu videa, inscenované fotografie a tiež viacerých textových aj site-specific inštalácií. Leitmotívom videa porn z roku 2004 sa stáva exponovaný žáner aktuálnej vizuálnej kultúry pornografia, ktorú kategoricky vymedzil už Baudrillard ako prejav fikcionality a hyperreality a de facto produkt médií nasýtených každodennosťou, v tomto prípade až obnášanou intimitou. Pojem verejné súkromie sa tu teda až fyzicky semantizuje v pojme pornografie. Spôsobom inscenovania a výrazového preexponovania, podporeného aj zvukovou stopou tejto doslova grotesknej show, ktoré typicky instantnú vizualitu i pseudonarratívny obsah si umelecké home video privlastňuje, autorky vtipne až vysmešne upriamujú pozornosť na impotentnosť pornografie a napokon aj absurditu tohto typu verejného súkromia vôbec. Kým Nemetovej videoperformancia pracuje s ambivalentným vymedzením inscenovaného a autentického, tu autorky zdôrazňujú práve cestou zacyklenia alebo znásobenia skôr neprítomnosť autenticity v tomto médiu masovej komunikácie sexuality. Aj tradičné médium, akým je rukopisná maľba, sa prepracovalo v neokonceptuálnej stratégii. Nedávno v tomto kontexte zarezonovali práce mladej, ešte len začínajúcej výtvarničky Lenky Tisárovej, za ktoré získala ocenenie ESO Award 2009. Hoci ide o dve samostatné diela, dve rozličné médiá, dve odlišné formy vizuálneho jazyka a prezentácie, možno ich vnímať ako diptych. Rozmerná fotorealistická maľba, dvojportrét Tí milovaní rodičia z roku 2008 zachytáva autorkyných rodičov v prostredí autentického večerného domova v odkaze na historický žáner rodinného portrétu. Modravé svetlo sústredené okolo centra obrazu sprítomňuje domestifikované televízne vysielanie, ktoré tu nahrádza symbolickú audionovelu. V druhom, skôr doplňujúcom diele vo videu Panel Art sníma nemanipulovaný nočný pohľad na blikajúce okná bytov, ktoré ožiaruje to isté svetlo, ako aj jej vlastný domov. Zdôrazňuje tak kvantitatívne až masové rozmery unifikácie života, nahrádzanie súkromného verejným a naopak, pričom interpretačne sa tu ponúka aj motív desakralizácie domova. Diela, ktoré som vybrala doslova na ilustráciu témy z okruhu ideovej a ikonografickej problematizácie verejného súkromia ukazujú, že povaha vizuality či foriem výtvarného umenia dnes je mimoriadne voľná, otvorená a zrkadlí sa v nej vlastne rozšírená pozícia multimediálneho umelca. Tento konkrétny výber pritom nie je náhodný. Ukazuje, že sedimentované vnímanie neokonceptuálneho umenia, prevažne ako priestorových médií, objektov, inštalácií a podobne, je nepresné a nespoľahlivé. Na príklade témy verejného súkromia tu zároveň možno ukázať práve ono strategické uchopenie témy ako východisko kreovania formy, kedy téma sama predurčuje napríklad figurálnu kompozíciu, parafrázu rodinného portrétu, akciu so semantikou autopoetických prvkov, či problematizáciu tela a sexuality ako základných ikonografických aspektov verejného súkromia.
No a posledná tretia už naozaj krátka záverečná časť dostala názov po vzore témy tejto konferencie dôsledky konceptualizmu. Ak sa pokúšame pomenovať dôsledky konceptualizmu dnes, v našom aktuálnom čase, musíme konštatovať, že konceptualizmus vo svojej prvej fáze v 60. rokoch radikálne potlačil umeleckú formu, a to so všetkými dôsledkami, najmä voči estetike a teórie umenia. Formu umeleckého diela si ponechával ako náznakovú či inštruktážnu. Teória umenia na to reagovala novým slovníkom: dematerializácia, deestetizácia, sublimácia formy a podobne. Estetiku neskorej postmoderny to mobilizovalo k nebývalému rozšíreniu predmetu svojho skúmania, vytvorila si nový pojmový aparát, narába novými metódami, interferuje do oblasti sociológie umenia, psychológie či aktuálne do rámcov vizuálnej kultúry. Umenie samo reagovalo na konceptualizmus jeho postupným opustením v 80. rokoch a prinavrátením sa k jeho odkazu v rokoch 90. Ak je našou ambíciou analyzovať paradigmou estetických vied a disciplín oblasť neokonceptuálneho umenia, musíme prijať vzhľadom na rôznosť foriem a ich hybridizáciu aj fakt hybridnosti tém a ideí zachytlaných do seba, paradoxne vymedzených. Je to však dôsledok silného impulzu konceptualizmu a ešte silnejšieho tlaku doby, ktorú žijeme, kedy nemôžeme hovoriť o kríze ako o dočasnom stave sveta, ale o kríze ako spôsobe nášho bytia. Umenie, ktoré je istou formou, je istou zvláštnou metaforickou formou myslenia, a teda filozofie, to nie len pomenúva, ale ukazuje. Je to jeho experimentálne stanovisko voči realite bytia a umenia samotného. V prípade pertraktovanej témy verejného súkromia som sa snažila poukázať na determináciu silnej témy a jej kritického uchopenia rôznymi výtvarnými stratégiami, jazykmi, a teda na polivalentnú potenciu neokonceptualizmu ako vnútornej ideovej stratégie súčasného umenia, ktorá v suverénne narába viacerými jazykmi a v porovnaní s konceptualizmom sa vracia k umeleckej forme. Táto forma je vlastne zásobárňou, ak chceme, databázou našich foriem. Ja vám ďakujem za pozornosť. Díky kolegyni Ivanové a máme čas na diskuzi. Já děkuji, já konečně trošičku tady slyšela vlastně přemýšlení o tom rozdílu mezi konceptualismem a neokonceptualismem a konkrétním materiálem. To je otázka, která mě hodně zajímá. Vy jste v těch momentech ty rozdíly obsahové závěr. Takže musím říct, že já jsem zpětně si v hlavě promítala, když srovnávala konkrétní třeba umělecké postupy ze 60. let a pak 90. a jsem jako kontrolovala, jestli to teda opravdu jako na všechno sedí nebo ne. A je tam řada problémů, které mě osobně trápí a proto jako na to vlastně reaguju. A vlastně si říkám, jestli ty rozdíly třeba v těch strategiích, když to omezím na materiál, témata, tak jestli to opravdu nesvědčila spíš v tom historickém rozdílu. Když bych to, já nevím, zúžila, tak jak se třeba v dějinách umění říká, že prostě neoklasicismus je to francouzský revoluce. Prostě je to jenom jako historická
historický předěl, který samozřejmě francouzská revoluce změnila situaci, tak jako třeba revoluce ve střední Evropě změnila radikálně prostě politickou, společenskou, mediální situaci. Tak jestli vlastně opravdu je možné najít nějaké rozdíly jako ve strategiích, materiálech, jiné, než které se odvozují právě od té změny historické. To se sama já ptám sebe a když to dokážete odpovědět, tak budu hrozně ráda. Ďakujem za otázku. Ja tam ten ako úplne ústredný rozdiel vidím práve návrat k vizualite umenia. Ono síce ani konceptualizmus sa akoby nikdy nedokázal v plnosti oslobodiť od tej formy, ktorá môže mať aj formu gesta, akcie, ktorá nie je zdokumentovaná, povedzme, samozrejme. Ale naopak neokonceptualizmus práve. Ja som zámerne vybrala takéto ukážky, ktoré nepredstavujú to chápanie jeho pomerne zúžené v rámci mantinelov priestorového umenia. Keby jemu, podľa môjho názoru, ako záleží na tom zmotniť tú ideu, tú stratégiu, ktorá má tiež viacero fáz, lebo aj naozaj ten prechod smerom von, komunikáciu s divákom tam takisto je prítomný. Pričom konceptuálne umenie je to ťažko to vtesnať možno do takéhoto niečoho a de facto to redukovať. Ale on sa naozaj viac akoby v tých svojich rôznych formách, v tých svojich rôznych stratégiách aj obsahov, akoby sa viac zameriaval na samotný ten svoj obsah, na ten koncept, na ideovú svoju bázu, ktorá bola sama o sebe dostačujúca. Pričom keby v súčasnosti sme, alebo zo súčasnosti vybrali nejaký podobný typ diela, nemohli by sme ho kategorizovať ako neokonceptuálne, pretože by v ňom absentovalo práve toto. Aj napríklad tá akcia Ilony Nemec, ktorú ste videli, do veľkej miery pracovala s tým a počítala s tým, že bude zaznamenaná, zdokumentovaná a že bude slúžiť vlastne ako ten artefakt. No ale to já bych si dovolila opravovat. Já si myslím, že tenhle moment se objevuje i v konceptuálním umění 60. 70. let, pokud samozřejmě vnímáme v trošku širším smyslu, než tedy omezení na ten jazykový textový koncept. Jo? Já třeba konceptuální umění 60. 70. let vnímám jako velmi široce zahrnuté akční umění, jako v některých aspektech třeba Hansák, který pracuje vlastně s vizualitou prostě to jsou věci, které ten pojem jako rozšiřují a vlastně, když poznáme dnešní umění, tak třeba i to, co vy jmenujete, jako že to je vlastně participační vzdělání nebo komunikační vzdělání, tak třeba u mechaniků to je tam nejvíc, jako pokus zapojit diváka do toho samotného umění. Áno, museli by sme asi ísť po príkladoch, ale rozumiem, čo máte na mysli. Ešte inak, kým povedzme len tak akcie, happeningy boli alebo aj sú, pokiaľ sú dnes, sústredené na ten konkrétny svoj moment, aj procesuálny, tak tu napríklad, opäť sa vrátim k Nemetovej, tam je inak veľmi zaujímavý aj samotný ten jej akt, že si naozaj tých SBSK-rov objednala, priviedla k sebe do domu, išla s nimi po ulici, kde rôzne ako situácie nastávali. Ale to, že to bolo zaznamenané a že zakodovala v tom, ako zaciklila tú tému práve v odkaze na tie aktuálne
formy vizuálneho sveta alebo prejavy, v ktorom žijeme a s ktorým máme evidentne nejaký problém, tak toto bolo ako rovnocennou zložkou, na rozdiel od zdokumentovania akcie. Jsem se chtěl zeptat ještě na chladnou estetiku konceptu, když chladná, tak proč chladná? Neokonceptualizmus. To sa práve vzťahuje k takým tým priestorovým médiám prevažne, ktoré ako sú, ono to tam odznelo, že sú dizajnové, nemajú takéto osobné, tak rukodielne v sebe. Sú to často napríklad opäť sa opriem o túto Ilonu Nemet, to pozvanie na návštevu napríklad bolo vlastne, alebo aj iné, má vlastne viacero takých prác, sa v tomto zmysle dajú ako sériovo vnímať, kde si opäť preberá nábytkovú, paušálnu nábytkovú estetiku, ktorá ako vlastne nepôsobí, nemá ten pozitívny recepčný efekt, ktorý bol ešte donedávna veľmi očakávaný od pôsobí chladne, že tá forma sama akoby nekomunikuje na tej možno emocionálnej úrovni. Jako dá se to opsat, že je vypočítavá ta forma? Dá najmä, no, v tom zmysle áno, v tých svojich najmä subverzívnych prejavoch. Další dotaz? Ja sa chcela opýtať na taký jeden aspekt, ktorý ste vy zdôraznili a hovorili ste vlastne o tom, že jeden taký výrazný znak toho neokonceptuálneho umenia je vlastne istá vizualizácia. Čo by sme mohli povedať, že proti tomu spoločnému konceptu 40 rokov, ktoré jedna línia je vyslovene postavená na dematerializácii, tak toto je to, čím sa vlastne to kritické a možno aj takéto spýtovanie o povahe samotného umenia v tom neokoncepte označuje ako isté špecifikum, tá vizualizácia. Súčasne ste povedali, že to neokonceptuálne umenie ako keby sa objavilo na scéne ako dôsledok možno aj nejakých politických zmien a keď to zoberieme... No? A to bolo ako len kontext. Ako kontext, áno. Keď to vlastne zoberieme aj s tým rokom 89 pádom železnej opony a vlastne akoby v tých 90 rokoch tento priestor a spoločenská realita bola viac reflektovaná týmto typom kritickej práce, ktorá ale na rozdiel od klasického konceptu je viac vizualizovaná. Mňa zaujíma jeden iný aspekt, ktorý ste nezvýraznili, a to, že by sme mohli povedať, že to neokonceptuálne umenie reaguje ešte na iný historický kontext, a to na Slovensku ako jednoznačne, a to teda viem z autopsie, lebo som vtedy žila, a reaguje na vlastne postmodernú malbu, ktorá sa na slovenskej scéne objavila v polovici 80. rokov, mala obrovskú gradáciu, ale zase na druhej strane musíme povedať, že veľmi rýchlo sa vyčerpala ten nástup alebo to reflektovanie tej divokej, expresívnej, figurálnej malby trval možno 5 rokov. Čiže teda moja otázka je, či vidíte, že to neokonceptuálne, popri tom, čo ste všetko povedali, mohlo byť aj istou reakciou, takým tým permanentným kývaním, ako reakcie na presítenie práve tej obraznosti, ktorú ponúkala tá malba v 80 rokov. Áno, určite som myslím zaujímavá niekde v tom texte, že sa priamo že opozične vymedzuje voči tým neovizmom, najmä teda asi voči neoexpresionizmu a špeciálne potom neoexpresionistickej malbe. Práve ten prechod k priestorovým médiám a ich estetike, vizuálite, potom prirodzene je odvodené z tohto situáciu.
A ešte jedna poznámka, alebo vy ste použili 3 diela, alebo teda 3 autorov ako ilustráciu, takže je to isté zjednodušenie. Ale napriek tomu neviem, či je celkom dobre možné urobiť paralelu alebo hľadať tú príbuznosť medzi tvorbou Ilony Niemet a Lenky Cisárovej. Jednak teda z časového hľadiska je tam rozdiel možno teda 2 generácií, ale hlavne z toho dôvodu, že v prípade Lenky Cisárovej Lenka Cisárová nie je a priorne, tak ako dáme to Ilona Niemet, tematizáciou svojej malby nevychádza z kontextu sociálnej reality, ale skôr by sme mohli povedať, že sa objavuje na scéne ako produkt nejakej ďalšej vlny návratu k malbe. Čo na tej slovenskej scéne na prelome 20. a 21. storočia je evidentné. Čiže tá jej primárna príslušnosť, ja by som teda nevidela konceptuálnom umení, pretože ona je kontinuálne s výnimkou možno jednej tej videografie, je to maliarka a má blízko práve v tej mladej maliarskej generácii. Skôr by som to videla ako vzájomné teda obohacovanie a možno, že teda do tej jej malby, ktorá je teda primárne postavená aj na tom estetickom účinku, sa dostávajú skôr akoby zatnými dverami aj tie možno nie kritické, ale teda to reflektovanie toho verejného súkromného ako tú reverzibilitu tých 2 situácií. Áno, ten výber bol zámerne aj generačne odstupňovaný, aby sa ukázalo v kontexte, že je to téma, ktorá nie je vyhranená v tomto zmysle a že je to čosi, čo sa nás dotýka, čo môžu reflektovať mladí, takisto ako predstavitelia tej strednej generácie, samozrejme, že rôznym spôsobom. A takisto ten výber nebol cielený na autorov, ktorí túto tému v rámci neokonceptuálnych stratégií spracovajú programovo. Takisto myslím, že to tam padlo, že aj celkom solitérne diela, ktoré na teraz naozaj teda táto autorka, zrejme by sme našli tento príklad, pričom je to ešte súčasťou širšej série takto tematizovanej, ale myslím, že v kombinácii s tým videom ako inštaláciu to malo vlastne len tento jedenkrát. Veľmi krátko, lebo sme sa nejak rozhovorili. Vy ste v úvode svojho príspevku tak kriticky zhodnotili nedostatočné uchopenie pojmu neokonceptuálny. Ale v podstate aj v závere ste potom vlastne museli konštatovať, alebo ste konštatovali, že v podstate musíme ísť od prípadu k prípadu. Vlastne jedná sa o neokonceptuálne stratégie, čiže vlastne uchopiť ten pojem nejakej univerzálnosti je veľmi komplikované. Ale to ste aj v závere vlastne povedali, takže to nie je nejaká negatívna pripomienka, len práve chcem zvýrazniť možno tú neuchopiteľnosť. Ja som, a to bola citácia, respektíve parafráza konkrétnej definície neokonceptualizmu, s ktorou dodnes pracujeme, ktorá jediná existuje v našom prostredí, v našom kontexte a ktorá nie je samozrejme spochybniteľná ako taká. Ja len hovorím, že nie je úplná a chýba je práve ten moment tej strategickej práce. Vlastne s formou, ktorá smeruje.